ide vlak. Poďte rýchlo, deti, poďte nasadať. Pôjdeme my do Popradu, kúpime si čokoládu. Ahojte kamaráti. Neviete zdraviť? Ahojte, no. A vy ste prišli čo sem, do Korza nakupovať? Nie? Vy ste prišli asi sa pozerať na nejaké divadlo, že? Áno? No výborne, pretože ja mám pripravené pre vás úžasné divadlo, dokonca bude o takom rozprávkovom vláčiku. Viete kamaráti, aby som aj začal hrať to divadlo, len mne tu chýba ešte jedna moja spoluherečka, ona sa niekde stratila, asi nakupuje, ja neviem, kde majú zľavu. Ahojte kamaráti! A vy tu čo robíte? Vy nenakupujete? Vy ste radšej prišli do divadla ako na nakupovanie? Ja som počul Mišku, bola tu Miška? Maxo, haló! Mišla. Ahoj, nevidel si Maxa? Maxo, haló! Haló. No ahoj, prepáčte kamaráti, no. Ty, keď sa si stratila, ty sa furt strácaš, začínam bez teba a potom oni čakajú. Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna rozprávková krajina a v tej rozprávkovej krajine chodil rozprávkový vláčik, rýchly, ktorý chodil po krajine krížom a krážom a vozil deti do školy a dospelých do práce. Kamaráti, a vy budete naše vagoniky? Áno? Rušňovodič, ako húka vláčik, zahúkaj. Tak výborné, aj naše veľké vagoniky budú sa s nami hrať. Ide mašinka, dymí sa jej z komínka, leskne sa koňová. Ide do rozprávkova, leskne sa koňová. Ide do rozprávkova, vláčiky s ňou spievajú, kamaráti chýbajú. Ahojte kamaráti. Ja som slon a volám sa Pom-Pom. Keby som bol taký malý ako komár, mohol by som platiť iba jeden halier. Kam? No, Hello. to je teda otázka. Prencania, komár. No keď si komár, tak zapsuč. Ide mašinka, dymí sa jej z komínka, stretla slona, čo len táral, vydával sa za komára. Stretla slona, čo len táral, vydával sa za komára. Ahoj. Ja by som si mohla teda asi kúpiť jeden lístok, čo? Haló? Haló, kto to je? Pomoc! Pomoc! Pomocme, to je sám čert Lucifer aj s rohami. Ide mašinka, dymí sa jej z komínka, vezie kozu na kúsok, čo má z kapusty lístok. Vezie kozu na kúsok, čo má z kapusty lístok. Vezmeš ma so sebou? A ty si kto? Som had a volám sa okuliarník indický. Ja si prosím jedny okuliare. Áno, niečo na oko, tak to si tu správne, pretože u nás v Korze nájdete naozaj najlepšie okuliare na svete. Ide mašinka, dymí sa jej z komínka. Okuliarník sa mi viezol, čo si všetko predtým plietol. Okuliarník sa mi viezol, čo si všetko predtým plietol. Branko, pozor, máme tu Branka, zatleskajte Brankovi, zatleskajte mu, áno. Aký vláčik by si ty vymyslel, Branko? Nákladný. Zatleskajte Lukášovi. Áno, výborne. A Lukáš vymýšľal svoj vláčik. Aký by si ty vymyslel? Aký? Párny. Párny vláčik. Zatlieskajte Dianke. Áno, Dianka, tlieskame ti. A aký vláčik by si ty vymyslela? Povedz. Kvetinov. Kvetinový vláčik od Dianky. Zatlieskajte, to je naozaj krásny kvetinový vláčik. Naša porota sa po dlhom váhaní, tápaní, múčení a radení rozhodla, že v tejto súťaži vyhráva nákladný parný vlak, kde všade voňajú kvetiny a celý kvetinami vyzdobený a vymaľovaný. Ide vláčik, ide vlak. Poďte rýchlo, deti,
poďte